všetky cesty vedú do Ima, alebo všetky cesty môžu byť rovnako dlhé, aj keď sa na prvý pohľad tak nezdajú. Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri ďalšom dieli na tému pešiakovej koncovky a dnes si ukážeme takú zaujímavosť, ktorú si málo ľudí uvedomuje, a to je to, že kráľ je v pešiakových koncovkách v podstate najsilnejšia figura a zároveň jeho cesta, napriek tomu, že po tej šachovnici môže chodiť rôznymi smermi, môže byť rovnako dlhá napriek tomu, že bude iná. A čo to znamená, si ukážeme hneď na prvom príklade z dvoch, ktorí nás čakajú. V tejto chvíli čierny sa snaží presadiť svojho pešiaka a postaviť si dámu na H1 čierny a biely vlastne chce ísť na H8 a tam si postaviť dámu. Biely má tú výhodu alebo to šťastie, že je na ťahu. No a v podstate samozrejme, že chce toho pešiaka vyhodiť, toho čierneho pešiaka a vlastne postaviť si so svojím pešiakom dámu. K tým, ako sa môže vlastne k tomu pešiakovi dostať, vedie viacej od ciest. Taká úplne, že najbanálnejšia, ktorá vlastne chytíme figuru a ťaháme, je jednoducho tá najkračšia, král F4. Ale pozor, teraz by sa stalo niečo také, že príde král na E2, král G4, král E3, my ho vyhodíme a príde král na F4 a partia v tejto chvíli skončí emizo, pretože ak si spomeniete na video o kritických poliach, biely nedokáže tie dve červené kritické polia G8 a G7 obsadiť. A práve preto sa dostávame k tomu, že cesta k pešiakovi na H4 vedie aj inou cestou, a to je cez F3. A to je práve tá vyhrávajúca cesta. Toto je akože veľmi, veľmi jednoduchý príklad, pretože ide na F3, následne G4 a vezme na H4, to sú tri ťahy. A tri ťahy sú takisto aj cez F4, G4 a H4. Takže tá cesta je rovnako dlhá, ale má jednu veľmi dôležitú vec, že po kráľ na F3 v tejto chvíli vlastne ideme do opozície, toho čierneho kráľa blokujeme a vyblokujeme ho z tej možnosti, ako keby nám nedovoliť obsadiť vlastne kritické polia, ktoré budeme následne potrebovať. Následne tá partia už pokračuje veľmi jednoducho, král teda uhne na E1, král G4, král E2, král H4, král F3 a prichádza král G5 a ten pešiak je v zásade nezastaviteľný, ten čierny nemá šancu ho nejako ani vyhodiť, ani ohroziť a v prípade potreby biely vie aj vždycky obsadiť tieto kritické polia a partiu vyhrá. Poďme možno na druhú, takú jemne zložitejšiu ukážku, kde vlastne možno aj viac vizuálne uvidíme vlastne tú rovnakú cestu toho kráľa. A ja spravím takú vec, že nechám vás v tejto chvíli porozmýšľať. Biely je teda na ťahu. Ako by ste sa pokúsili tú partiu vyhrať? Kľudne si pauznite video, ja vám ešte poviem, že teda biely sa snaží ísť na A8 a tu si postaviť dámu. Naopak ten čierny sa teda pokúša ísť na A1 s pešiakom a tam si postaviť dámu. Plán je jednoduchý, čierny alebo biely sa snaží vyhodiť toho superho pešiaka a potom so svojím pešiakom si postaviť dámu. Výhodu má biely, lebo je na ťahu a môže teda rýchlejšie k tomu čiernemu pešiakovi dojsť. Akú cestu zvolí. Ak ste si pauzli video, určite ste došli na viacero spôsobov a opäť vám ukážem najprv tú cestu a potom si to celé prejdeme spolu. Taká úplne najprvnejšia 1, 2, 3, 4, 5 ťahov a pešiaka vyhodíme. Ale táto cesta vedie k remíze. Ukážeme si ale tú vyhrávajúcu cestu, alebo môžeme si kľudne aj túto cestu ukázať, král E7, čierny sa teda rozbehne na C3, král D7, král D4, král C7, král D5, král B7, král D6, vyhodíme toho pešiaka a teraz pozor, prichádza král na C7 a opäť nedokáže ten biely obsadiť tie dve kritické polia a vlastne vzniká remíza, je to taký zaujímavý pád, ja ešte môžem potiahnuť pár ťahov, aby ste si to vedeli predstaviť, že napríklad oni keď budú teda takto chodiť, tak toto sa zopakuje, ale ak by biely potiahol pešiakom dopredu, tak vlastne král pôjde na C7 a vzniká pad. Čierny bez toho, že by mal vlastne nejakú inú figuru, iba s kráľom dokáže zapatovať bieleho kráľa. Je to taká veľmi pekná vec, ktorú môžete spraviť v pešiakovej
koncovke. Ale poďme naspäť a poďme na tú druhú cestu, pretože ako sme si povedali, 1, 2, 3, 4, 5 ťahov vedie aj inou cestou. A tá iná cesta je 1, 2, 3, 4, 5. A ten rozdiel je ale veľmi, veľmi veľký, pretože partiu jednak vyhráte, ale ten dôvod, prečo sa tak stane, je nasledovný. Príde král E6, král C3. Zatiaľ sme tam, kde sme boli. Král D5, král D3. A tu už vidíme prvý rozdiel. Ten čierny král vlastne prichádza o možnosť ísť na políčko D4 ako v tom predchádzajúcom postupe. A to je práve ten rozdiel, že my ho kráľom najprv vyblokujeme, naša cesta trvá tak isto, ale tomu čiernemu bude vlastne chýbať jeden ťah k tomu, aby nám dal ten pád. Teraz príde kráľ na C6, kráľ D4, kráľ B7, kráľ D5, kráľ A7, kráľ C6, kráľ B8, obsadzujeme jedno z kritických polí, kráľ B6, A7, kráľ A6 a dáma A8, A8 dáma. Je to naozaj, že milimetrový rozdiel v pohybe, dokonca by som povedal, že žiaden, pretože ten biely král, keď to tak zjednoduším, sa zadýcha rovnako, lebo tá jeho cesta bude rovnako dlhá, ale ten rozdiel v konečnom výsledku je obrovský. Posúďte sami. Ja verím, že ste sa niečo nové naučili, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite dať subscribe, alebo like, alebo komentár. A ja sa na vás teším pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.